Filip Bartko a Gabriela Nemčíková a sme žiaci 4. A triedy. Prišli sme vám porozprávať, ako nám rýchlo ubehli 4 roky na 1. stupni. Ešte si živo pamätám, ako nás rodičia priviedli na školský dvor a odtiaľ si nás pani učiteľka odviedla rovno do triedy. Začínali sme v tom najťažšom období pre celý svet. V čase COVID-19. Pani učiteľka nás v triede privítala, predstavila sa nám, pretože aj zápis prebehol online, bez osobnej prítomnosti. Povedala nám potrebné informácie, čo bude v najbližších dňoch a potom nás odovzdala rodičom. V triede sme sa učili do 29.11.2021. Stihli sme ale prijímanie do cechu Začorovskej školy. Bolo to slávnostné a spoločné. Potom sme sa učili z domu. Prvýkrát sme sa vzdelávali cez obrazovky počítača. Sedeli pri nás rodičia, starí rodičia, všetci tí, čo nám vedeli pomôcť s touto novinkou. Ale nám to nevadilo. Zažili sme niečo nové. Bola to dobrá škola do života. Takto nejako ubehol prvý školský rok. Druhý ročník bol pre nás pohodový. Síce sme boli trošku v karanténe, ale potom pomaly sa život vracal do normálnych koľají. Síce nám chýbali niektoré projekty, ktoré sme nemohli robiť hromadne, pretože opatrenia ešte pretrvávali a my sme nosili rúška a nemohli sme sa stretávať. V marci sa opatrenia uvoľnili a my sme mohli ísť do školy v prírode do Kremnice a okolia. Bolo nám super. Konečne tretí ročník už bol slobodný. Mohli sme fungovať tak, ako sme boli všetci zvyknutí. Ročníkový projekt Môj rodný kraj sa nám veľmi páčil. Navštívili sme kaštieľ Drugetovcov v Humenov, Vlastivenné múzeum v Trebišove a stihli sme sa preplaviť loďou Bohemia po Tomáši. No a sme štvrtáci. Pomaly sa plavíme do prístavu 1. stupňa. Tento ročník bol tiež zaujímavý. Veľa nového sme sa naučili a veľa nového sme videli. Čaká nás aj posledná škola v prírode. Tento rok v Telgarte. Zocelili sme sa ako kolektív a čakajú nás nové zmeny a výzvy. Každý má svoj sen. Možno zatiaľ tajný, ale keď ho prezradíme, obyčajne sa to zmení a už to nemusí výjsť. Istým snom každého z nás je úspešne ukončiť túto etapu nášho školského roka, v zdraví prežiť prázdniny a potom, ale to už neprezradíme. Zatiaľ je to sen. Ďakujeme za pozornosť.